Pohodlne sa usaďte na stoličke. Seďte rovno s oboma chodidlami na zemi. Nadýchujte sa cez nos a vydychujte ústami. Vzduch vydychujte pomaly, tak, aby výdych trval dlhšie ako nádych. Pri nádychu naplňte vaše brucho vzduchom. Predstavujte si, že máte v bruchu balón, ktorý sa pokúšate nafúknuť. Dovoľte, aby sa vaše telo úplne zaplnilo vzduchom. Keď pomaly dýchate, predstavte si, že fúkate do púpavy tak, aby semienka pomaly odleteli. Potom, ako dokončíte výdych, dajte si 3-4 sekundy pauzu pred ďalším nádychom. Počas dýchania sa sústreďte na pocity, ktoré pociťujete v tele. Sústreďte sa na dýchanie. Ak vám myšlienky zabiehajú k niečomu inému, je to v poriadku, len si ich všimnite, nechajte odísť a vráťte sa pozornosťou späť k vášmu dýchaniu. Zatvorte oči a pokračujte v hlbokom dýchaní. Vráťte sa do miestnosti za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.